atakovať kandidátmi na Národnej rady Slovenskej republiky. Dnes sme si pozvali, alebo na dnes sme si pozvali do vedúceho kresla kandidáta hnutia Oľano Nova, pána Richarda Vašečku. Vítajte, pán Vašečka. Dobrý večer, ďakujem. Takže, doba je naozaj hektická a voľby sa blížia milovými krokmi. Moja prvá otázka bude smerovať možno k vašej kampani. Vy máte takú zaujímavú sériu takých meetingov po Slovensku s názvom Ide o veľa. Takže, o čo ide v týchto vašich meetingov? Ide o veľa, dokonca sa to volá Ide o všetko. Je to séria takých protestov, ktoré vlastne vznikli v podstate z aktuálnej situácie, aj z reakcie. V Bratislave na námestí SNP bol prvý taký protest, kde Kubici hovorili o tom, že ľudia neprídu, je to jedno a tak. Prišlo 2000 ľudí, čo v porovnaní s novembrom 89, keď tam boli protesty, na ktorých som sa ja zúčastnil, lebo som vtedy žil v Bratislave, je samozrejme... Bližšie ten mikrofón. A ešte bližšie mikrofón. Som sa zúčastnil, lebo som žil v Bratislave v novembri 89. Tak v porovnaní s tým sú tie protesty malé, ale na bežné slovenské pouličné protesty je 2000 ľudí slušný počet. A videli sme, že ľuďom to naozaj nie je jedno a preto sa chceme s nimi stretnúť a pozbudiť, aby išli voliť a aby reagovali, aby nerezignovali. Takže tieto stretnutia sa konajú vo viacerých takých veľkých, povedom, krajských slovenských mestách, aj keď napríklad včera bol protest v Poprade, ktorý to nie je krajským mestom. Dobre, tak doplňujúca otázka. Hovoríte, že teda ide o veľa, takže o čo tam naozaj ide na tom slovenských voľbách a potom budete aj v Žiline? Ide o to, že naozaj potrebujeme zmeniť to smerovanie Slovenska. Smer vládol jedno celé volebné obdobie bez koaličného partnera sám a naozaj je to taká premárnená šanca a myslím, že si to nemôžeme dovoliť, aby takéto niečo pokračovalo. Okrem toho, také tie skryté negatívne veci, ktoré sa ukazujú stále viac a viac vykladajú na povrch, hovorí o tom, že je to katastrofa pre Slovensko a že ak by naozaj mala pokračovať ďalej vláda Smeru, prípadne v nejakej zosilnenej forme, tie možnosti sú ďalšie, nechcem teraz špekulovať, tak je potrebné, aby sme to nenechali len tak. Okolo polovica ľudí sa nechystá voliť. A myslím si, že v týchto voľbách je koho voliť, ak máte rôzne názory, vôbec to nemusí byť Oľano. Myslím si, že nie je dobré, aby sme nechali Slovensko na pospas nejakej vláde, ktorá v skutočnosti zastupuje možno len 20-25% ľudí, ale vlastne určuje život celej krajiny. A protest áno, bude aj tu v Žiline, konkrétne je to také aktuálne zajtra o 17.00 na Hlinkovom námestí, takže srdečne pozrieme. Pán Vašečka, vy patríte k politikom, ktorí zastávajú pre mňa také až úplne konzervatívne krídlo, takéto kresťanské, so všetkým, čo k tomu súvisí. Ja som si našiel teda na internete zaujímavú vec, vám sa podarilo totižto pobúriť feministky svojimi výrokmi. Teraz citujem, v porovnaní so ženou manželovi manželstvo a rodina dávajú menšie uspokojenie a naplnenie jeho túžob. Muž, ktorý zostáva s rodinou, je hrdina, žena, ktorá zostáva s rodinou, je normálna. Prečo si to myslíte? Chcem poďakovať za túto otázku a som veľmi rád, keď sa pri politickej diskusii dostanem k takej svojej top priorite osobnom a vlastne aj v tom politickom živote a v takej srdcovke a to je manželstvo a rodina. Oni sú pre mňa naozaj dôležité a sú aj takým cieľom aj môjho pôsobenia v politike. Okrem toho, že som poslanec, začnem od toho, lebo to pochádza z jednej konkrétnej publikácie, táto veta z jedného článku. Okrem toho, že som poslancom, som aj autorom projektu Milovať a ctiť, s ktorým v podstate už vyše 2 roky brázdime Slovensko. Stretujeme sa na prednáškach možno s viac ako 5000 ľuďmi po rôznych mestách, väčších aj menších. Takisto sme vydali publikácie, to voláme, že brožúrky, na témy manželstva, vzťahov, rodiny, sexuality, identity, muža a ženy. A tých máme v súčasnosti vyše 70 000 rozdistribuovaných. A nedávno, taký súhrn aj možno tej práce po tých 2 rokoch, vyšla moja prvá kniha Budem ťa milovať a ctiť. A ja som si naschvál našiel tú vetičku, nachádza sa v tej knihe na strane 31 a je tam teda v celom takom kontexte. Chcem povedať, že manželstvo a rodina naozaj v súčasnosti sú veľmi často podceňované a prechádzajú krízou. A ak by sme sa pozreli na feminizmus, a teraz to nechcem hodnotiť alebo nejak odsudzovať v tom smysle, že by som niekoho súdil alebo povyšoval sa, ale
nástup takého hlavne radikálneho feminizmu je akoby totožný s nástupom takého raketového rastu počtu rozvodov a rozpadnutých vzťahov a promiskuity. Čiže ja si myslím, že sa treba pozrieť na ovocie. Môj čitatelia, ja hovorím, 70 tisíc publikácií za 2 roky, desiatky ľudí, na skôr som konzervatívny k tomu odhadím, desiatky konkrétnych ľudí mi priamo osobne volajú väčšinou do celisté manželské páry, kde hovoria, že ďakujú, že som to napísal veľmi jasne, že tomu porozumeli, že im to pomohlo ako manželom si vyjasniť niektoré veci a že je to pozitívne, že to pomáha ich manželstvu, ich rodine. Takže ja si osobne myslím, že sú to veci, ktoré ubližujú ľuďom, ak popierame identitu muža a ženy, rozdiely medzi mužom a ženou. Aby bolo jasné, nie som ultrakonzervatívny a niekedy niektoré vyjadrenia, som učiteľ, takže viem, musia byť také zreteľné, aby dobre vynikli. Toto bolo evidentne zaujalo, pričom je jasné, že muž a žena majú viac spoločného ako rozdielne, majú rovnakú ľudskú prirodzenosť, rovnakú ľudskú dôstojnosť, ale sú tam nepopierateľné rozdiely. A ak si myslíme, že manželstvu pomôže, ak budeme nejak unifikovať mužov a ženy, tak máme skúsenosť, že nie. Práve aj tým výrokom som chcel ukázať na to, že aj vplyvom takýchto rôznych relativizmov, feminizmu a takýchto iných izmov vlastne strácame normálne ženy, matky, alebo zmenšuje sa ich počet a mužov, ktorí sú hrdinami. Ja som sa o tejto otázočke ešte bavil a s mojou manželkou, mimochodom bolo to také feministické, ona šoférovala, ja som sa viezol a som jej hovoril, že no čo? Ona hovorí, odkážim, že môj manžel je hrdina, že ja som normálna. Takže my máme v rodine jasné a mnohým ľuďom to pomáha, takže netreba to chápať ako nejaký útok. Naopak, keby ste si to prečítali v tej knihe, tak vlastne ten kontext vám ukázal, že vlastne vyzdvihujem to, že pre ženu je hrdinstvo v rodine normálne. Dobre, ďakujem. Tak to bola taká otázka na úvod, na zahriatie, na odľahčenie a teraz mám naopak jednu vážnu vec. Pre mňa osobne veľmi vážnu a citlivú tému. Za interrupciu do živote a za umelé opodnenie väzenie. Taký to bol návrh v parlamente. Vy ste za to zdvihli ruku tiež. Nezdá sa vám to už trošku naozaj za hranou? Veď napríklad pre mnohé páry je umelé oplodnenie jediná šanca ako na dieťa. Za to by mala ísť žena do väzenia? Som veľmi rád, že tá otázka padá a keď sa ľudia opýtajú, sú vždycky prekvapení, zatiaľ som vždy videl milo prekvapení, pretože ja som za nič také nielenže nehlasoval, ale som osobne odrádzal predkladateľov zákona, aby taký zákon predložili. Dokonca mi bolo slúbené aj mne osobne, aj v rámci poslaneckého klubu, že taký návrh zákona v takejto forme predložený nebude. Bohužiaľ, tí predkladatelia nedodržali slovo a predložili ho. A začnem najprv takým niečím všeobecným. Téma umelého oplodnenia, ale aj interrupcie je náročná, ťažká téma, ktorá si myslím, že vecne presahuje rozmer tejto diskusie. Ja nie som zastanca interrupcií, som proti potratom a nie som ani zastancom umelého oplodnenia. To je všetko, čo pre tejto téme. Ale chcem sa vyjadriť tomu politicky, čo je veľmi jednoduché. Chcem vás tak povzbudiť, že politikom sa neverí, politici sa kontrolujú a preto, ak máte záujem si to skontrolovať, môžete si pozrieť na stránke Národnej rady moje vystúpenie k tomuto zákonu, kde som jasne povedal, že pretože ide o tzv. Prvé čítanie, v ktorom sa rozhoduje len o tom, či sa ďalej o takomto zákone bude rokovať, tak zahlasujem, ale sú tam také veci, že keby sme definitívne schvaľovali takýto zákon a nepodarilo by sa nám to v tom druhom čítaní dostať von, určite budem hlasovať proti. Takže, čo ma mrzí napríklad, že kolegovia, napríklad, budem menovitý, zo strany SKOK, s ktorými sme sa debatovali v kuloároch a veľmi dobre vedia, aký je môj postoj, aký je môj názor, aj ďalších, že my, ktorí sme za to hlasovali, sme hlasovali za základnú filozofiu toho zákona v zmysle chrániť život, ale jasne sme sa opakovane vyjadrili, že nie sme za tie postihy v žiadnom prípade, tak oni, hoci to vedeli, tak to naschvál promovali napríklad na Facebooku alebo v iných médiách spôsobom, ako by bol náš cieľ niekoho dávať do väzenia na doživotie alebo za umelé oplodnenie. Čiže zhrniem to ešte raz, v žiadnom prípade nie som za to, aby sa takéto veci trestali a keby sa ten zákon dostal
akože sme vedeli, sa neostane, ani sa nedostal do ďalšieho čítania. Keby sa nám nepodarilo pozmeňujúcimi návrhmi toto zmierniť, v žiadnom prípade by som za to nehlasoval a verejne som to aj povedal v parlamente, je to na záznam. OK, tak si to poďme ujasniť, čiže nemáte problém s interrupciami a nemáte problém s umelým oplodnením. Nie, pozor. Ja nie som zastancom interrupcie umelého oplodnenia. Ale tvrdíte, že teda nebudeme ich trestať. Tvrdím to, že v súčasnej situácii toto nie je spôsob riešenia tejto veci. Ak by sme sa začali baviť ďalej, tak by som videl nejaký priestor na zlepšenie napríklad v legislatíve ohľadom umožnenia interrupcie a prípadne nejakého financovania napríklad umelého oplodnenia, ale nemyslím si, že to je spôsob, ktorý by to vyriešil, aj keby sme mali väčšinu v parlamente, ktorá by to odhlasovala, že by sme niekoho mali za to trestnoprávne stíhať. Čiže, dobre, keď tomu dobre rozumiem, tak malo by to byť zakázané, ale bez trestu. Nie. Umelé oplodnenie, z môjho pohľadu, je teda naozaj veľmi náročný problém, ktorý skutočne neviem, či by som zvládol teraz vysvetliť, mám problém ako učiteľ to vysvetliť žiakom. Interrupcie sú jednoduchšie. Jednoducho, interrupcia je zabitie nevinného človeka. Medicína dneska nemá pochybnosti o tom, či to človek je alebo nie. Je. Otázka je, že v spoločnosti vládne určitý konsenzus, že do nejakého dátumu, toho 12. týždňa, môžeme tohto človeka zabiť. Ja nesúhlasím s takým konsenzom a nemyslím si, že môžeme človeka zabiť. To znamená v prípade, že by potrat bol zakázaný, tak je úplne zrejme, že za to by mali byť postih. Podobne ako dnes už je postih. Ak by lekár vykonal potrat mimo tej indikácie, ktorú povoluje zákon, napríklad by to urobil v nejakom, ja neviem, v 6. mesiaci bez nejakej zdravotnej indikácie, má to trestnoprávne následky. Čiže s tým súhlasím, ale nemyslím si, že nejaké riešenie toho vnútorného problému, ktorý je jednak naozaj ťažký morálny problém a naozaj je to veľmi vážna osobná vec v živote toho človeka, by sa dal vyriešiť len tým, že zvýšime nejaké trestné sankcie. Čiže áno, som za to, aby potrat nebol umožnený a aby sa našli spôsoby, ako tieto veci riešiť, ale hovoríme teraz o takých radikálnych čiernobielnych riešeniach, ktoré na obidvoch stranách majú tak po tých 19 hlasov. Čiže možno by sa našlo 19 poslancov zo 150, ktorí by hlasovali za totálnu liberalizáciu potratu aj deň pôrodu a možno by sa našlo 19 poslancov našlo sa, ktorí by to úplne odmedzili. Tá realita je taká, že nemyslím si, že ani v najbližšom volebnom období k tomu dôjde, ale niektoré veci, preto aby sa chránilo nenarodený život, by sa určite dali urobiť a dal by sa pre ne nájsť široký konsenzus bez toho, aby sme sa radikalizovali na obidvoch stranách. Dobre, vy ste teda vlastne patrite medzi tých, ktorí chceli do ústavy zakotviť ochranu manželstva ako zväzku muža a ženy, ak sa nemýlim. Moja otázka preto je, ako ohrozujú partnerstva osôb rovnakého pohľavia jednak našu spoločnosť a jednak si neviem celkom dobre predstaviť, a to nemožno vysvetlíte, ako by ohrozili vaše alebo moje manželstvo. Takže sú tam, myslím, že minimálne dve alebo tri otázky v tom. Prvá otázka, alebo nie otázka, ale tvrdenie, že chceli sme a aj sme zakotvili. V našej ústave Slovenskej republiky je zakotvené, že manželstvo je zväzok muža a ženy a že spoločnosť ho podporuje a chráni. A za tento zákon zahlasovalo 106 poslancov, zo 150 všetkých, ale nie všetci boli prítomní, znamená, boli prítomní, tých počet hlasov bol ešte vyšší. Čiže výrazne vyššou ako potrebnou väčšinou vieme, že na zmenu v ústavy treba 90 hlasov, tu bolo 106 hlasov, ja som bol jeden z tých 106. To je prvá otázka, alebo prvá vec. Druhá vec je, že akým spôsobom, povedzme, zavedenie registrovaných partnerstiev ohrozuje manželstvo a rodinu. Uvediem taký príklad. Ako ohrozuje predaj športového oblečenia so 4 pásikmi firmu Adidas? No ohrozuje, lebo ľudia majú pocit, že je to niečo podobného, je to vlastne taká alternatíva, lacnejšia alternatíva, ale spoločnosť Adidas sa proti tomu bude brániť, pretože to vlastne je nejaký taký pajšiel, alebo proste plagiat, ktorý napodobňuje to, čím nie. Z môjho pohľadu je jediná žiaduca alternatíva pre spoločnosť manželstvo, muža, ženy, rodina, otcov, mama, deti. To neznamená, že iní ľudia tu nemôžu žiť. Na to nikto nemá právo to určovať, ako ľudia, niektorí sú rozvedení, niektorí žijú sami,
niektorí žijú s nejakým partnerom rovnakého pohľavia. Toto v rámci demokratickej a liberálnej spoločnosti alebo liberálnej demokracie je možné, ale nie je žiaden dôvod, aby spoločnosť podporovala a uvádzala a podporovala na rovnakej úrovni ako manželstvo muža a ženy akýkoľvek iný zväzok. A v tomto si myslím, že jedna z vecí, ktorá, by sme sa vrátili k tej prvej otázke, škodí manželstvám, ako uvediem napríklad, ja tam povedal jeden liberálny kolega z parlamentu, že tebe vyhovuje žiť so jednou ženou celý život a preto žiješ v manželstve. Prečo nariaduješ iným, aby žili tak, ako im vyhovuje? A to si myslím, že je základný omyl. Ja nežijem v manželstve s jednou ženou celý život preto, lebo mi to vyhovuje. A keď mi to prestane vyhovovať, tak sa proste zoberiem a pôjdem. Ja to vnímam ako svoje povolanie, a to myslím jednak ako kresťan, ako Božie povolanie, žiť v manželstve, ale ako také prirodzené povolanie, že ja ako muž mám proste vytvárať ten vzťah s manželkou, vytvárať ten základ pre rodinu, máme spolu 4 deti, prípadne pre širšie medzigeneračné vzťahy, a toto je niečo, čo je pre spoločnosť žiaduce. Nemyslím len moje manželstvo. Ako náhle pripustíme toho, že manželstvo muža a ženy, rodina, otcov máme deti, je len akt svoj vôle, lebo sa to niekomu tak páči a vyhovuje, a keď niekomu vyhovuje žiť inak, tak v tom prípade sa rozsýpa celá spoločnosť. V zásade to filozoficky sa už deje. A teraz prekročím k tej tretej veci, a to je vec legislatívna a politická. Poviem takto, že napriek tomu, že tým mám filozofický problém, alebo aj morálne, tak s obidvoma prižmurenými očami by som prípadne ako krajnú možnosť súhlasil s určitých registrovaných partnerstv. A to z toho dôvodu, že ja nechcem robiť ľuďom naproti, a keď niekto chce spolužiť dobre, len je úplne jasné, a preto musím tie oči otvoriť, že nemôžem ich mať prižmurené, že v akejkoľvek krajine, na ktorú sa pozrieme, že sa pred nejakým dávnejším časom zaviedli registrované partnerstva, tak je to domino efekt. Ide to ďalej, či už pomocou legislatívnej iniciatívy alebo súdnej cesty sa dosahuje to, že z tých registrovaných partnerstiev sa stávajú vlastne de facto alebo aj de jure manželstva, umožňuje sa adopcia detí a vlastne máme úplnú kompletnú alternatívu voči manželstvu. Ja s tým nesúhlasím, lebo pre mňa manželstvo a rodina taká tá prirodzená nie je jedna z alternatív alebo jedna z variant, ale jediná. Dobre, poznamenáš návrh. Píšete aj blogy o otcovstve, aké je to radosť a šťastie, s tým sa dá samozrejme len súhlasiť. Ale odmietanie antikoncepcie mi pripadá ako prežitok, a teraz si skôr do stredoveku, nemyslíte si? Absolutne si to nemyslím. Aj táto vaša otázka, teraz nemyslím na táto vaša, ale všeobecne pokladaná, je podľa mňa jasným prejavom spôsobu, ktorý sa stále silnejšie presadzuje v našej spoločnosti, aj keď je výrazne menšinový. Ja by som nazval, že liberálna šikana a vlastne veľmi čudná intelektuálna kultúrna úroveň. Poviem prečo. 60% ľudí na Slovensku sa hlási ku katolíckej cirkvi. Formálne. Formálne. Učenie katolíckej cirkvi, a to nie je učenie pápeža a biskupov, to je učenie všetkých, ktorí sa hlásia k cirkvi, je, že používanie antikoncepcie je v rozpore s Božím plánom. Tak potom máme veľkú spoločenskú a náboženskú schizofréniu, pretože my sa tvárime, ako by odmietanie antikoncepcie bol naozaj nejaký, ako ste to nazvali, tak relikt, alebo absolútna menšina, ultrakonzervatívnosť. To je legitímny názor, ku ktorému sa minimálne, formálne hlási väčšina obyvateľstva na Slovensku. A teraz otázka je, že čo to ale vlastne znamená odmietanie antikoncepcie. No v prvom rade, ja ju odmietam najmä vo svojom osobnom a manželskom živote. Ja nevidím najmenší dôvod, prečo by som mal používať spolu so svojou manželkou antikoncepciu. Ja si to neviem predstaviť, že by do našho vzťahu, do našej lásky, do našho intimného nažívania malo vstupovať niečo tak umelé. A je to taký paradox dnešnej doby, že dnes ide do popredia takéto eko, bio a fair trade a tak ďalej. A na jednej strane sú dámy, ktoré odmietajú nosiť kožuchy a dokážu tu na Hlinkovom námestí vyvolať protest proti zabíjaniu kaprov, ale potom do seba naladujú hormonálne tabletky, ktoré šialene menia nielen ich telo, ich život a dokonca aj prírodu, pretože sa to vylučuje cez čističky a tak ďalej do prírody a je to vraj merateľné, ja toto netvrdím ako odborník, merateľné, tak mi to príde také, že ja si vyberám prírodzené plánovanie rodičovstva a u mňa to osobne nesúvisí s učením cirkvi, skôr s nastavením
filozofie a mentality môjho života, môjho manželstva. Takže ja nikomu nezakazujem antikoncepciu nakoniec. Asi by to bolo hlúpe a je to vlastne aj nereálne. A nikdy by som nechcel za takéto veci hlasovať. Na druhej strane, ja osobne to odmietam, ľuďom to neodporúčam a ak by sme mali prejsť do opačnej roviny, to znamená, štát by mal antikoncepciu podporovať, preplácať a tak ďalej, tak s tým nesúhlasím. Ak si to niekto vyberá, nech si to zaplatí, je to jeho osobná vec. Trošku ma tak zarazilo, že v tomto ste taký liberálny, že keď to niekto chce, nech si to zaplatí, je to jeho osobná vec. V registrovaných partnerstvách už to nie je jeho osobná vec, tam už to chcete nariadiť. Nie, pozor. Ale dobre. Ja by som takto povedal, čo chcem nariadiť pri registrovaných partnerstvách? Zakázať, najmä to. Nechcem zakázať. Oči ste otvorili, tie prížmove, ne? Ja ho nechcem podporovať, to je rozdiel. Nechcem podporovať antikoncepciu a nechcem podporovať neregistrované partnerstva, to je takisto. Ale ja to nikomu nezakazujem. Ak niekto, čo urobím? Roztrhám si telo, keď tu budú zavedené registrované partnerstva? No nesnažite sa prijať zákony z môjho pohľadu veľmi škodlivé a zlé, ktoré presne toto robia. Práve, že to nerobia. Robia to, že nikto sa nemôže hrať na manželstvo. To je v poriadku. Podpora manželstva nie je ľudské právo. Podpora manželstva je pozitívna diskriminácia, dobrá pre spoločnosť. Keby nič iné, máme tu demografickú krízu. Ja by som podporoval ľudí, aby mali zodpovedných ľudí, ktorí majú deti, aby ich mali podľa možnosti viac, lebo máme s tým obrovský problém. Ako podporou registrovaných partnerstiev riešim tento problém? Ešte raz poviem, som ochotný zdvihnúť ruku za to, že niekto povie, dobre, zdravotná dokumentácia, dedenie a tak ďalej. Budem za to hlasovať, ale nie pre homosexuálov v zmysle výlučne. Nediskriminujme, keď sa dve staršie pani, dôchodkyne, vdovy v paneláku dohodnú, že chcú mať, a som tak v úvodzovkách, registrované partnerstvo v zmysle, že chcú navzájom sebe dediť, vedieť o svojej lekárskej dokumentácii alebo prístupe k ďalším veciam, ja za to zahlasujem. A mne jedno, či tí ľudia sú tie dve panie susedky, alebo sú to nejaký homosexuálny pár, alebo sú dva kamaráti. Ja proti tomu, ja nechcem robiť naproti ľuďom, len nechcem to, aby niekto niečím imitoval manželstvo, pretože ak hovoríme o homosexualite, tak sexualita súvisí s manželstvom a s rodinou. Susedstvo, priateľstvo, to sú veci, ktoré sú aj mimo manželstva a rodiny. Že naozaj skutočne nie som nejaký ultra alebo anti, ale si nemyslím, že toto robí dobre spoločnosť. OK, poďme ďalej. To bolo možno na také otázky mierené na objasnenie vašich postojov a názorov, ktoré sú vám vlastné. Ale poďme teraz k politike, lebo naozaj blížia sa voľby, to je predovšetkom o politike a o presadovaní politických ambícií a cieľov. Neviem, či si spomínate, my sme sa prvýkrát stretli takto zhruba pred 4 rokmi, keď ste mali čerstvo zvolený poslanec Národnej rady a robili sme spolu jeden rozhovor. Tam ste možno už, myslím, že tam bola aj taká otázka smerovaná k tomu, tým vašim cieľom, ktoré chcete počas toho štvoročného obdobia v politike presadiť a zrealizovať, tak teraz logická otázka, čo z tých vašich predstav alebo cieľov sa vám naozaj v skutočnosti podarilo zrealizovať? My som najprv začal, že to je podľa mňa otázka pre voličov, a budeme sa tam ešte ďalej baviť, prvom rade, ale budem na ňu samozrejme odpovedať aj ja, nechcem sa aj vyhnúť, zhodnotiť, čo sa mi podarilo a čo sa mi nepodarilo. Jedna z tých vecí na mojej webovej stránke richardvašečka.sk som uverejnil teraz možno včera, pretože mám výkaz poslanca, kde píšem, čo som vykonal a je to taký podklad pre hodnotenie voličov, aby si to mohli skontrolovať. Samozrejme sú aj iné otvorené dostupné zdroje na stránka Národnej rady. Ja som išiel do politiky s tým, že chcem naozaj zastupovať ľudí, ktorí ma zvolili, a o tom sme sa bavili, to si aj spomínam pri tom rozhovore, že zastupujem nejakú skupinu ľudí, prevažne sú to ľudia z kresťanských spoločenstiev, sú nejaké 10 000 ľudí a myslím si, že mi hovorí ako spätnú väzbu, že tento cieľ som splnil, že bol som ich zástupcom, mohli so mnou komunikovať. Takisto som bol pripravený naozaj poctivo pracovať, stretávať sa s ľuďmi, zúčastňovať sa práce parlamentu. Takisto si myslím, ale musia to zhodnotiť ľudia, že tento cieľ som splnil, patrím k najaktívnejším poslancom v Národnej rade, som predsedom najaktívnejšieho poslaneckého klubu. A
taká jedna vec, ktorá je, myslím si, že nie je celkom merateľná, ale dôležitá pre poslanca, je získať vplyv. Myslím, že za tie 4 roky som sa výrazne v tom posunul a že dnes môžem ovplyvňovať viacero vecí. Nielen v Oľano, ale aj v parlamente a niektoré konkrétne veci sa mi podarili dosiahnuť. Poviem také dva, nechcem rozoberať veľmi konkrétne veci, ale dva konkrétne, ktoré sú pre mojich voličov dôležité. Spomeniem, to bolo hlasovanie o tej ústave o ochrane manželstva muža a ženy, že sa v tomto volebnom období dostalo do ústavy, čo si moji voliči jednoznačne prajú. A ďalšia vec, aby sme boli veľmi konkrétni, lebo len nejaká deklarácia v ústave nestačia. 3 roky som sa usiloval dosiahnuť zmenu zákona, vďaka ktorému by viacdetné rodiny pri registrácii viac miestneho auta mali odpustený alebo znížený registračný poplatok. Po 3 rokoch sa mi podarilo presvedčiť ministra financií, aby to prijal. Prijal sa nakoniec kompromis, nebol ten poplatok odpustený, ale pre konkrétnu rodinu, napríklad, ktorá si dovezie ojazdené 7-miestne auto zo zahraničia s bežným motorom, tak to môže znamenať úsporu vo výške 80 až 200 eur jednorazovo. Čo si myslím, že nie je nič, čo by zmenilo život tej rodiny, ale takisto môžu to radšej investovať do nejakého servisu, toho auta, do svojej bezpečnosti a možno do nejakého aj ďalších vecí po svojej rodine. Ak by som mal priestor, mohli sme hovoriť ďalej, ale to sú také konkrétne. Poďme ďalej kľudne, ako povedme. Napríklad venoval som sa školstvu. Tam ale treba povedať, že školstvo bolo veľmi problematické z hľadiska toho, že vláda naozaj absolútne neakceptovala pripomienky opozície. Môžeme to vidieť aj v tom, že naozaj školstvo bohužiaľ skutočne nebolo pre ňu prioritou. Vystriedali sa traja ministri, ak bolo treba riešiť politickú vec, tak vymenili aj pána Pellegriniho, ktorý bol v podstate len krátko ministrom. Pripomeniem napríklad boj za centra voľného času, ktorým sme nedokázali zvrátiť to, že sa to odhlasovalo tak, ako sa to odhlasovalo, ale napríklad mimo záznam nám poslanci Smeru niektorí hovorili, že máte úplnú pravdu, presne tak sa to bude zneužívať a my za to, niektorí teda povedali, že za to ani nezahlasujú a skutočne neboli v sále, keď sa o tom hlasovalo. Niektorí teda boli súčasťou toho stroja, tak to odhlasovať museli. Ale minimálne sa o tom hovorilo a táto vec nezapadla prachom. Súvisí to aj s tým, že práca opozície, keďže mám menšinu, nemôže zmeniť nejaký zákon sama od seba, je v tom, aby vylepšovala návrhy vlády a upozorňovala, aby vláde neprešli veci, ktoré pokladáme za zlé pre Slovensko. Jedna z konkrétnych vecí v oblasti toho školstva oslovili ma ľudia, ktorí boli z asociácie odborných zamestnancov v školstve, to sú napríklad školskí psychológovia, špeciálni pedagógovia a rovnako aj odborári z odborového zväzu pracovníkov školstva a vedy s pozmeňujúcim návrhom, aby odborní zamestnanci mali rovnaký počet dní dovolenky ako pedagogickí zamestnanci. Možno ešte trocha na vyjasnenie, v zásade sú 3 kategórie zamestnancov. Pedagogickí, učitelia nepedagogickí, to sú školník, upratovačky, kuchárky a potom tí odborní zamestnanci. Takže, lebo niektorí tomu nerozumeli, že chceme školníkovi dať 8 týždňov prázdnin, tak nie. Školník je tam veci z prázdnin dôležitý, ale tí odborní zamestnanci, ktorí sú pedagogovia, špeciálny pedagog, tak nebolo dôvod. Neprešlo to hlasovaním, lebo opozícia, ale v priebehu roka to nakoniec vládni poslanci v prakticky nezmenenej forme schválili, čo opozičný poslanec pokladá za úspech, aj keď si sám tie body pripísať nemôže. Dobre, k tomu školstvu sa ešte dostaneme, samozrejme to máme na jeden samostatný okruh, ale mňa zaujala jedna vec, čo ste povedali, ja teraz trochu odbočím našej témy. Lebo ste teda 4 roky v parlamente, a škoda by bola vás nevyužiť možno, keď ste tu už ako poslanec. Hovorili ste o nejakom vplyve a získaní možno vplyvu. Tak ja to vnímam tak, že to v našom parlamente je zopár poslancov, ktorí ten vplyv chcú na to, aby presadili tie svoje myšlienky, aby zlepšili život ľudí na Slovensku, aby sa to krajina niekde posunula a potom je tam podľa mňa veľká väčšina ľudí, ktorí ten vplyv potrebujú na to, aby si tam presadili svoje osobné, možno nejaké záležitosti, svoj osobný biznis, alebo poslúžili pánovi predsedovi strany na to, aby tam vytvoril nejaký ten valec, ako ste to povedali. Máte rovnakú skúsenosť, lebo takto to vnímam ja zvonku. Nikdy som nebol členom parlamentu a
možno, že nie som sám, že je nás viacero ľudí, ktorí si to myslia, že prvotnou ambíciou väčšiny poslancov slovenského parlamentu je to, aby si tam vyriešili svoje osobné záujmy. Dá sa s tým do vášho pohľadu do určitej miery súhlasiť? Ja by som skôr povedal nie. Niekto tak povedal, povedal to všeobecne o ľuďoch a myslím, že to môžeme čiastočne aplikovať na, poslancov parlamentu, ktorí nakoniec tiež sú ľudia občania tejto krajiny. Že 10% ľudí nekradne nikdy za žiadnych okolností. 10% ľudí hľadá stále príležitosť, ako kradnúť a kde si nakradnúť a 80% ľudí sa chová podľa príležitosti a podľa okolností. Takže ja si myslím, že naozaj sú tam ľudia, z ktorých to bohužiaľ aj vidieť, aj keď samozrejme sa s tým nebudú chváliť a nebudú vám to hovoriť si na mikrofón, že naozaj si riešia svoj biznis. Tak by som povedal, že je tam niekoľko ľudí tam je. Nebudem teraz hovoriť na počty a na percenta. Tí sú takí pomerne jasné. Bol by som taký v tom radšej diskrétny, lebo naozaj je problém s tým dokazovaním a skôr je to naozaj vec pre políciu, tu zase ja trocha odpočím, že ja by som bol veľmi rád, keby naozaj polícia a súdy boli nezávislé a keby sa obrazne aj politici triasli a báli sa kradnúť. Bolo by to každý človek sa môže, ale aj politici. Bohužiaľ dneska polícia aj súdy sú tak spolitizované, či zľava, či správa, že v podstate sú tam ľudia, ktorí vedia, ako treba hrať tú hru, že po určitú hranicu možno kletnúť po prstoch, ale na určitú už si to zváž a my keď budeme pri vláde, tak vás nezavrieme a vy keď budete pri vláde, tak nás nezavrieme. A vrátim sa späť k tomu. Potom si myslím, že je naozaj aj niekoľko, povedal som dokonca, že dosť poslancov, ktorí sú zásadoví, respektíve nikdy nedal žiaden dôvod za tie 4 roky, ako som s nimi prichádzal na rôznej úrovni komunikácie a videl, že by som ich pokladal za nejakých úplatných alebo zištných v nejakom nemorálnom slova zmysle. No a potom je tam veľká skupina, o ktorých by som si nebol celkom istý a na základe rôznych indícií, že keby bolo treba, tak by vedeli zabrať, ak by na to prišlo. Ale poviem, že ja som teraz nováček v parlamente a toto obdobie bolo veľmi zvláštne tým, že vládla jedna strana, ktorá nepotrebovala koaličného partnera. Čiže väčšina vecí sa predpokladá vyriešila kdesi v top manažmente, v centrále tej vládnej strany a neťahala sa do parlamentu. V centrále niektorej firmy blízkej. Môže byť aj tak. Áno, ale toto sme nemali iné koaličné vlády, za prvé Ficovej vlády alebo za tých Kurindových, kde bolo kvantum už len tých členov koalície a potom rôznych ďalších, tak tam sa asi viac dostalo na povrch. Dobre, ale ja som nemal na mysli možno až tak, alebo len to, možno tú korupciu, tú kránutie v tom základnom zmysle slova, ale najmä tomu, že podľa mňa z tých 150 je tam možno 50 takých poslancov, ktorí tam idú preto, lebo nič iné lepšie robiť nemôžu, nevedia a možno im predseda strany slúbil, že keď budete takto dvíhať ruky 4 roky, tak sa budete mať dobre. Že ten ich primárny záujem nie je pomôcť tomu Slovensku a dobré veci, ale poslúžiť predsedovi strany. V ničom by tak mohlo byť, neviem, či by som vedel potvrdiť slovo 50, ale poviem príklad. Ja som v opozícii, nebudem šetriť nejak smer ich tam 83 a naozaj niektorí teda nevyvíjali žiadnu aktivitu a zdalo sa, že ako ja som mal problém za 4 roky zapamätať ich meno. Ale fakt je zase taký, že veľká časť z nich sú napríklad starostovia alebo primátori alebo riaditeľa nemocníc a z toho pohľadu zase mne sa nepáči to kumulovanie funkcií. Ale aspoň niečo základného zvládnuť musia. Hej, dobre, podporí ich smer, tak sa stanú starostom v tej onej obci, OK, ale že nejaké schopnosti majú. Čiže nechcel by som ich negativizovať. Mne sa nepáči to, že niekto berie dva platy a snaží sa stihnúť dva, a keby len dva full-timeové proste záväzky. Ja poviem takto, keď som bol v marci 2012 zvolený, tak mi odporúčali, aby som si nechal svoj malinký úväzok v školstve, bol som učiteľ, tak som si nechal 4 hodiny týždenne, čo je naozaj maličký úväzok. Ja som to nedokázal poctivo stihnúť a po jednom školskom roku som povedal pani riaditeľke, že sa mi to nezdá, že každá druhá hodina mi odpadne, že to nie je dobre. Ona hovorila, nám to nevadí, pre nás je to dobre, že si tu, ale ja hovorím, vieš čo, daj to nejakú inom do úväzku, ja sa zastavím, keď budem mať čas. A takže pre mňa je čudné, že niekto napríklad zvládne robiť primátora krajského mesta, alebo župana, alebo tak ďalej. Ale on to asi súvisí s takou trocha inou stranickou filozofiou napríklad vládnej strany Smer, kde u nás v Oľano je filozofia v tom, že každý jeden poslanec maká naplno
a snaží sa komunikovať s ľuďmi a je zástupcom nejakej svojej komunity, nejakých svojich voličov, s ktorými sa stretáva, snaží sa prenášať podnety. Takže my s našou filozofiou to nestíhame. Možno sme ani menej efektívni ako Smer. Musíme sa možno učiť. Nie. To určite musíte. To sa v Žiline máte od koho učiť, takže je to pomerne jednoduché. Môžeme vám dohodnúť prípadne stretnutie, keby ste... My sa minimálne na chodbách stretávame pravidelne. Ale asi málo, lebo teda ste to nedokázali. Vy 4 hodiny týždenne a ľudia, ktorí dokážu ďaleko viac. Dobre, poďme ďalej. Teraz sa veľa hovorí o vašom, alebo vašom predsedovi hnutia Olano Igorovi Matovičovi, bol dosť v médiách. Hlavne si vyslúžil útok od Roberta Fica. Ako sa vy pozeráte na túto kauzu? Veríte teda Igorovi Matovičovi, že naozaj sa nedopustil k toho, čo mu predseda vlády pripisuje? No, ja verím Igorovi Matovičovi, ale nie je to nejaká slepá viera, pretože mám možnosť vidieť do pozadia tých vecí z veľa strán. Navyše som z Igorom 4 roky v parlamente a mám možnosť pozorovať ho napríklad, ako pristupuje k peniazom na politickú činnosť, predostáva Olano. Musím povedať úprimne, že nikdy som ešte nevidel takého človeka, ktorý bol taký zásadový v práci s peniazmi. Navyše, tak dobreho situovaného, ktorý to nemá zapotreby. Takže jednoznačne moja skúsenosť, že ja Igorovi verím, nielen tejto kauze, ale dlhodobo mu verím, a aj v tejto. Úplne samozrejme, zase opakujem, že politikom sa neverí, politici sa preverujú, takže ja som si tie veci snažil preveriť a snažil som sa zistiť, aj dopredu, nielen to, čo bolo z médií, že nakoniec sme kolegovia, mám možnosť Igorovi zavolať alebo rozprávať sa s inými ľuďmi, ktorí majú na starosti tieto veci. A môžem povedať, že naozaj je to až šokujúci útok, ktorý urobil premiér na nejakého opozičného politika takýmto spôsobom. A podľa mňa to ako keby rokuje niekoľko vecí. Prvá vec, že im tečie do toho pánok. Druhá vec, dal jasne najavo, že k tomu skutočnosti prekáža, lebo ja vám poviem takto, že ja nie som spravodajská služba, nemám toľko informácií, ale mám rôzne indície, že by sa všeličo by sa dalo vytiahnuť na rôznych opozičných politikov, keby bolo treba, ak nie možno trestnoprávne, minimálne nejak morálne alebo politicky by to mohlo poškodiť. A pán premiér to nevyťahuje. A on má oveľa lepšie informácie ako ja. To znamená, že asi si to nechávam vtáľne na neskôr, nemyslím do volieb, ale možno aj po voľbách. Ale Igor Matovič mu tak prekáža, že dá potrebovať ho zautočiť. Ja som taký človek pokojný a myslím, že moja kresťanská viera ma vedie k skôr takému pozitívnemu prístupu a neobsudzovaniu a nepreklínaniu a neviem čo. Ale naozaj, keď som videl tie tlačovky Roberta Fica, tak ma fakt chytila zloza, musel som istý čas spracovávať. A mal som až tak, mi napadla taká myšlienka, ktorú som si zabudil potom, ale asi prvýkrát za 4 roky v politike, že no keby som teraz bol v parlamente a prišiel by Fico na hodinu otázok, tak mal som napľujem do tváre. A ako nie je možná mysť také nejaké nenávisti, ale skôr, že uvedomujem si, že aký je Igor človek, že má rodinu, že má deti, že toto sú obyčajné sprosté klamstvá len preto, lebo niekto mu vstúpa na otlaky. Takže veľmi sa mi to nepáči. Navyše, a tá tretia vec, ktorú rokuje, že to zaváňa tými komunistickými praktikami z obdobia normalizácie alebo dokonca v istom zmysle z 50. rokov, kde sa kriminalizovali protivníci a dokonca predseda vlády, ako predseda vlády urobí tlačovku, používa informácie, ktoré sú v rozpore s právnym poriadkom, no prvne, toto je niečo veľmi zlé. No bohužiaľ, veľa ľudí na Slovensku verí skôr Robertovi Ficovi, takže uvidíme, ako dopadnú tie voľby. Logická otázka, veríte tomu, že by mohla po voľbách vzniknú nejaká alternatíva pravicová tejto vláde? Za posledné možno 2 mesiace, možno po Vianociach, táto viera a nádej vo mne výrazne vzrástla. Ešte pri zostávaní kandidátov, podávaní kandidátov, čo je za začiatok decembra, tak to vyzeralo tak, že Smer je jasný víťaz, taký dominantný, že možno bude potrebať koaličného partnera a možno, že by to pri istej konštelácii dal aj sám. No teraz to zďaleka tak nevyzerá a nemyslím tým ani len nejaké prieskumy, lebo vieme, že tie treba brať s určitou rezervou, ale vidím to aj z nervóznych reakcií vlastne predstaviteľov Smeru. Naozaj to vyzerá, že ani ten jeden koaličný partner mu nemusí stačiť a samotní poslanci Smeru sa nepozerajú s nejakým nadšením na
partnera SNS. Takže ja to vidím, že za dobrej konštelácie, dobrej práce by mohli najprv takto pravicové strany získať väčšinu a dokonca by to nemusela byť krehká väčšina len o 1-2 hlasy, lebo to by bolo podľa mňa v podstate patová situácia, z ktorej by sa musela hľadať nejaké východisko, ale že by teoreticky mohli získať aj takú 80 až a viac hlasovú väčšinu, len to by bolo za predpokladu, že by sa do parlamentu dostala napríklad aj Saska, čo predpokladám, že sa asi dostane, ale v tom prípade hovoríme o 5 koalícii, čo by mohlo byť naozaj veľký problém. Na druhej strane si myslím, že sme sa všetci poučili, ja teda iba prvé volebné obdobie, z toho, ako dopadla vláda Ivety Radičovej a hlavne čo nasledovalo, že to bolo odovzdanie moci Robertovi Ficovi, aj keď si myslím, že niektorí aktéri si myslí, že to bude ináč. Takže tá ochota pristúpiť na nejaký rozpad potom ďalšej koaličnej pravicovej vlády by bola podstatne menšia. Ja sám a ďalší kandidáti, alebo všetci kandidáti na kandidátke Olano Nova sme podpísali, že ak sa staneme súčasťou koaličnej vlády, to znamená rozhodneme sa pre podporiť takú vládu, tak ju nepoložíme. Je to náš záväzok. Samozrejme, ten záväzok nie je právne vymahateľný, lebo jeden poslanec sa nemôže sám seba obmedziť vo slobodnom výkone mandátu, ale je to náš taký morálny záväzok zodpovednosti. Čiže ja vidím tú šancu. Nie je to nejaký prehnaný optimizmus alebo nejaké nadšenie, ale vidím to oveľa reálnejšie, že by niečo také mohlo vzniť. No, dnes už naozaj z tých vyjadrení niektorých politikov je zrejme, že je to možné, lebo napríklad aj Procházka už nevylučuje spoluprácu s Matovičom, čo pre pár týždňami bolo nepredstaviteľné. Ešte jedna vec, poviem príklad ešte. Niekto hovorí, Matovič z Bugárom. Bela Bugár nikdy nebol vo vláde, aj keď boli tie maďarské strany súčasťou koalície, on zostal v parlamente, bol podpredseda parlamentu napríklad. Takže ak sú tam osobné animozity, čo mňa osobne mrzí, a je to jedna z mojich vecí, budem o tom ešte hovoriť, čo by som chcel sa zaslúžiť v ďalšom volebnom období a pracujem na tom teraz, a to sú tie spory medzi tými lídrami, tak môže sa to robiť tak, že Igor Matovič a Bela Bugár napríklad nebudú členmi vlády a budú v parlamente a môžu urobiť už to, čo bude pre nich vhodné a tá vláda by naozaj mohla byť taká vláda takej spolupráce a porozumenia a mohli by tam byť najmä členovia, ktorí spolu vedia bez problémov vecne, bez nejakých osobných sporov hovoriť. Vytočne sa vás asi pýta na to, že keby ste dostali ponuku zo Smeru, či by ste ho prijali? Verím, že som sa vedel niekoľkokrát nie za seba a je to ďalšia vec, ako aj celé kandidátky, že Smer a SNS odmietam. Dobre, poďme ďalej. Aj keď o tom stále hovoríme, priama otázka na to nebola, ako hodnotíte teda tú štvoročnú vládu Smeru bez trojka, teda bez koaličného partnera? Ja by som to asi nazval dvoma slovami, premárnená šanca. Pretože Smer získal naozaj veľký výsledok, veľký kredit, veľký mandát. Čo prelomového urobili? Koľké vlády by povedali, že keby sme tak mali možnosť, keby sme sa nemuseli dohadovať s takými a takými záujmami nejakého malého koaličného partnera, keby sme sa nemuseli dohadovať o 2-3 hlasy pri zákonu. Obrovská možnosť, premárnená šanca. Robert Fico veľakrát hovorí o tom, že jemu ide o sociálny zmier, čiže o taký nejaký zmier v spoločnosti. A to robí tak, že vyhlási všetko za prioritu, ale potom priorita nie je nič. Čiže školstvo si pýtalo výrazný posun, zdravotníctvo, mnohé ďalšie veci, ktorými sa dalo robiť, ale ja si myslím, že rozdiel medzi politikom a štátnikom je aj v tom, že pochopiteľne politika sa snaží získavať kredit, teda preferencie, hlasy, mandáty. Ale štátnik je ochotný časť toho kreditu, aj napriek určitému odporu a frflaniu ľudí alebo nepopularite, použiť časť toho kreditu na to, aby tú spoločnosť posunul niekam. A myslím si, že toto Robert Fico neurobil a myslím, že mnoho ľudí sa aj uvedomuje, takých tých, povedzme, uvážlivejších, a že preto mu aj nedajú už hlasy a bude mať podstatne horší výsledok ako v predchádzajúcich voľbách, aspoň si to myslím, lebo vlastne ten mandát nepretavil. Keď si ľudia povedia tak, že dobre, boli nejaké sociálne balíčky a tak ďalej, ale väčšina ľudí, že by sa im za 4 roky nejak polepšilo, vyhovárať sa nemajú na koho. Čiže dopakujú, primárne na šanci. Viete, ale čo je problém, že aj momentálne tej situácii, ktorá tu je, že od Roberta Fica budeme márne alebo zbytočne očakávať, že sa bude správať ako štátnik. Ale doteraz som si myslel, že aspoň v opozícii bude niekto, kto sa ako štátnik bude správať, kto bude mať vízie,
ale ja takého človeka momentálne nevidím. Myslím, že máte pravdu čiastočne v tom, že opozícia je naozaj vo veľkom rozpade. Zoberme si to, že veľké reformné a v podstate úspešné SDKU, vieme, čo sa stalo, rozsypalo sa a teraz sa tie síly preskupujú. Zdá sa, že takou náhradou SDKU by chcela byť sieť, myslím, že čiastočne minimálne, čo sa týka získavania voličov, sa je to darí. Ale strany, ktoré sú v trvalom zápase o svoje prežitie, a to sú v podstate v súčasnosti prakticky okrem siete skoro všetky, ostatné opozičné stať, MOS sa nemusí obávať. Aj pri tej sieti oni ešte neboli preverení žiadnymi voľbami tam. Ale chcem povedať to, že teda ostatní musia bojovať o každý hlas, to znamená, ten kredit si potrebujú vôbec získať a udržať a sieť si chce nabiť. To znamená, že aj mnohé veci, ktoré vyčítajú viacerí, hovoria, že sa nevie jasnejšie postaviť niektorým veciam. Je to práve predpoklad, lebo keď sa vyhraníte, tak si niektorých voličov proste odplašíte. Takže momentálne každý v opozícii, v štádiu nabíjania si toho kreditu, že skôr, ak niekde aj je potenciál toho štátnika, tak momentálne sa každý prejavuje skôr ako politik a zúrivo bojuje o tieto voľby a nie o ďalšie dve generácie. Ale to je podľa mňa veľmi krátkozraké. Pozrite si, že posledný politik, ktorý tu mal možno kredit štátnika, bola Iveta Radičová. Podľa mňa. Mali sme tu Václava Havla, mali sme tu ľudí. Oni samozrejme mali svojich odporcov, ale veľká časť národa za nimi stála. Takže sa spravili ako, spravili sa ako štátnici s nejakou víziou a s nejakými hodnotami. Bohužiaľ na Slovensku to dnes nie je a je to škoda, no verím, že sa niekto aspoň po tých voľbách vynoví a preberie tú štafetu. Súhlasím s vami. Je to dôležité naozaj začať sa viac správať štátnicky ako len čisto politicky, ale tá situácia je taká, ako ste opísal. Dobre, poďme, vraňme sa k Smeru. No, je vôbec možné, že sa nám tu vynárajú také kauzy ako tie tánka, master, kostka, fetečka. Na platy zdravotných sestier nemáme peniaze. Nie je niečo chore naozaj v tomto štáte, Dánskom. Jednoznačne áno. Ja si myslím, že stále je to taká veľká tolerancia voči takýmto veciam. A podľa mňa je zvláštny taký princíp, ktorý vo vyspelejších demokraciách už až tak nepôsobí. A to je tak, že vždycky nadávame na tých druhých. To znamená, volím Smer, tak nadávam na opozíciu, na politiku opozície. A ich očierniem alebo negativizujem a svojich si pozitivizujem. Hej? A poviem, že kyslý, ten princíp kyslý pomaranč, sladký citrón. Že títo síce urobili niečo zlé, ale sú to moji, tak si ich snažím osladiť. A títo síce urobili niečo dobrého, ja negativizujem, lebo to nie sú moji. A ideál demokracie je, že človek si najviac kritizuje tých svojich. To znamená, že sa ozvem, počúvajte ma, ale túto kauzu, i keď nevysvetlíte, ja vás nebudem voliť. A na Slovensku prebehli mnohé kauzy a skončilo to akoby v takom kliše, že kradnú všetci, ale títo sú aspoň schopní, alebo kradnú všetci, ale títo nám aspoň niečo z toho dajú. A že pokiaľ bude rezignácia a zmierenie sa s takouto vecou, tak my sa v zásade nepohneme. Ja poviem jeden príklad. Niekde som čítal, že vo Fínsku odstúpila ministerka vlády, pretože jej manžel zabudol zaplatiť faktúru za nábytok, ktorý si objednal a zaplatil ho 2 týždne neskôr. A ona povedala také vyjadrenie, že ak my budeme mať toleranciu k takýmto veciam, naša spoločnosť sa rozsype. Naša je úplne rozsypaná, pretože neplatiť faktúru je národný šport. Mať ideál vo Fínsku, to je veľmi vzdialené. Nám by skupne stačilo, keby sme sa približili, dajme tomu, k Česku. To súvisí s tým, že ak to teda nie sú politici, tak to nie je jediná časť spoločnosti. Tá demokracia je od podstaty nastavená to rozdelenie moci a okrem politikov vo vláde... Poprosím vás, pani Zrušič. Okrem politikov vo vláde a v parlamente, je to naozaj justícia a polícia. A bohužiaľ je na takej úrovni, že takto je to v Čechách a vidíme niektoré teda tie lastovičky, tak ešte potrebujeme, ešte budeme posunúť. Otázka je, že v akom posune sme, či ideme dobrým smerom alebo stagnujeme, lebo situácia je zlá.
A ďalšia vec je podľa mňa, ale aj celkovo vyvinutá tolerancia spoločnosti. Ja poviem teraz takú vec, ako kresťan budem kritický voči cirkvi, voči svojej cirkvi, ktorej patrím a som teda jej súčasťou, že rozprával som sa s nejakými predstaviteľmi cirkvi o tom, že naozaj bolo treba tak razantnejšie vystúpiť proti korupcii, ale nemyslím len tak deklaratívne, ale začať o tom viac rozprávať, začať hovoriť. A mne na to jeden ten predstaviteľ povedal, že viete, ale ako si majú tí ľudia pomôcť? Oni musia dávať úplatky, lebo si nejak nepomôžu. A my by sme ich len rozprávali, keby sme o tom hovorili. A to je absolútne nepriateľné. Však áno, určite spôsob sa dá zvoliť. Netreba ísť bubnom na zajaca. Ale to je vec, ktorá musí cez školstvo, vzdelávanie, výchovu, mimovládny sektor, cirkvi a nakoniec aj cez štát ísť jednoznačne a musíme túto vec vytláčať a musí to byť spoločensky nepriateľné. Dnes je spoločensky nepriateľné len to, keď to robí niekto druhý, alebo keď ho pri tom prichytia. A pokiaľ takto to bude, no tak v politike, prečo by to bolo? Keď to je v spoločnosti takto, tak aký je dôvod, aby to v politike tak nebolo? Že je to taká dlhá úloha. Na druhej strane, lídri spoločnosti a politici by nimi mali byť, by mali dávať dobrý vzor aj toho, že ak sa niečo udeje, tak napríklad prevezmu zodpovednosť. Boli také svetlé prípady, napríklad spomenutá Iveta Radičová, keď za to hlasovanie v parlamente, ktoré kto tomu rozumie, vie, že neprišlo k žiadnej újme, ale nie je to správne, rezignovala a dala najavo určitý postoj. Dobre. Inak len jedna poznámka. Ja to stále tvrdím, že ten parlament je vlastne len akýmsi odrazom, zrkadlom našej spoločnosti, takže nemôžeme byť príliš kritický, lebo vlastne tam vidíme seba, no. Asi. Jedna taká pekná, nazvem to, že povedačka hovorí, že nebude 150 svedcov z 5 miliónov lumpov, ani 150 lumpov z 5 miliónov svedcov. To je navzájom prepojené. Dobre, poďme ďalej. Vy ste učiteľ, štrajk učiteľov momentálne stále prebieha. Podľa vášho názoru, vy ste teda teraz aj v opozícii, nie? To len tak predvolebný ťah opozície ako Robertovi ubližiť. To môžem povedať úplne zodpovedne a úplne jasne. Naozaj to s opozíciou nemá nič spoločného. Je to fakt úprimne iniciatíva slovenských učiteľov. Naopak, my keď sme nejakým spôsobom sa chceli ich podporiť, tak my by sme nám dali najavo, nech sa páči, zvolajte mimoriadnu schôdzu, robte to, čo vy ako poslanci máte robiť, ale my sa so žiadnou stranou spájať nechceme. Takže môžem úplne čestne povedať, že a povedať to ako zásluhu tých učiteľov, že je to iniciatíva slovenských učiteľov, nie iniciatíva opozície. Pochopiteľne v rámci politického boja. No, čo by robil každý opozičný politik, čo by robil aj Robert Fico, keď bol v opozícii, respektíve čo robil, keď bol v opozícii, nie čo by robil. On podporoval štrajk, bolo krásne čítať jeho vyjadrenie, ktoré podporovalo štrajk. A bolo to úplne jasné, akurát si ľudia pozreli, že dátum bol myslím nejaký rok 2008, alebo koľko to bolo. Nie, 2008 asi nebo z tej povolení, tak ešte skôr, keď bol v opozícii, ako podporoval štrajk učiteľov. Čiže to, že sa opozícia k tomu pridáva, je politický boj. To, nakoľko sme boli vecní, môžu posúdiť ľudia, odborníci, samotní učitelia a verejnosť. Ja som sa osobne snažil byť vecný, keď som sa zúčastňoval aj mimoriadneho výboru, aj mimoriadnej schôdze k školstvu. Dokonca som bol iniciátorom a predkladateľom, hlavným predkladateľom tej schôdze. Mne na tom prekáža to, že Smer nie je ochotný niesť zodpovednosť za to, čo sa mu v školstve nepodarilo. To je podľa mňa aj problém na Slovensku, že priznať si chybu, vyvodiť zodpovednosť na jednej či na druhej strane je vždycky politická chyba a vždycky pripraví obody. To znamená, že nikto si chybu teda priznať nechce a pochopiteľne každá opozícia sa snaží vláde nechať čierneho Petra v ruke dať nálepku, nezvládli ste to. Ale tu musím povedať úprimne, že naozaj to nie je primárne iniciatíva opozície, ale slovenských učiteľov. Ja som štrajk podporoval práve preto, že to nie je podľa mňa memento len pre súčasnú vládu, ale aj pre tú ďalšiu a možno, že aj pre pravicov, že takto sa to proste nedá. A tu nejde o učiteľov. Veľa ľudí si myslí, že keď bojujeme za školstvo, za učiteľov alebo za ich platy, tak bojujeme za to, aby sa určitá sociálna skupina, povedzme 50 až 100 tisíc učiteľov, mala lepšie oproti ostatnému obyvateľstvu. Ja som v prvom rade rodič 4 detí, ktoré chodia do školy. Bol som predsedom rady školy, členom rady školy tam, kde deti chodili do školy, aj tam, kde som pracoval. A školstvo je miesto, kde naše deti, teda môžem povedať poklad, naša budúcnosť úplne bez nejakého nadnášania, trávi celé hodiny, celé roky.
a že s kým by som chcel, aby moje deti trávili čas? No s tými najkvalitnejšími ľuďmi, akí sú k dispozícii. Ale nútiť týchto ľudí, aby pracovali hlboko pod priemerom svojho vzdelania, je nespravodlivé, nefér a hlavne to nefunguje. Čiže jasné, že platy nevyriešia všetko, ale významné zvýšenie investície do školstva vytvorí prostredie, do ktorého viac ľudí bude vstupovať nie kvôli zištnosti, lebo stále, aj keby ten plat bol 1000 eur, niekto, kto je špičkový, tak 1000 eur predsa nie je plat, on si by zarobil veľa viacej. Ale človek, ktorý si povie, dobre, už to nerobím na úkor svojej rodiny, idem tam, teší ma to, baví ma to, chcem to robiť, je to moje povolanie a nerobím to na úkor svojej rodiny. Preto to podporuje pre budúcnosť, pre deti, pre školstvo. Potrebujeme to. Vy ste v tomto v takej dobrej situácii, lebo nemusíte to riešiť, musíte to riešiť smer, vy to môžete podporiť, ale mne to stále, mi to tu chýba, aby ste vy, opoziční politici, ktorí máte ambíciu byť vo vláde, povedali, že keď to dopadne dobre a my prevezmeme vládu, urobíme toto. To sme povedali. Môžem povedať, niečo sme povedali. Ešte v nejakom zjednodušenom návrhu programu, lebo väčšina ľudí nečíta celý program, náš program má vyše 500 opatrení, asi 167 strán a je zverejnený teda už, ale dali sme takú zmluvu so Slovenskom, že v prípade, že budeme súčasťou vlády, tak to bude naša podmienka, aby sa to dostalo do volebného programu, nie volebného, vládneho programu. A jedna z tých vecí bola, každý, za to jedno volebné obdobie, každý mesiac navýšiť platy učiteľov o 10%. Uvedomujeme si, aká je to suma peňazí, takisto sme hovorili o tom, kde ich môžeme zobrať a ako teda tie zdroje finančné využiť. Čo by znamenalo v súčte posun o 46 percentuálnych bodov za celé volebné obdobie. Vlastne nám je jasné, že to nie je 10 plus 10 plus 10, ale to už 10 predchádzajúceho roku, čiže posun za celé volebné obdobie bol takmer o 50%, čo by bol už významný posun, kde by naozaj učitelia si mohli zarobiť výrazne vyššie peniaze. A na druhej strane, ruka v ruke s tým by jednak museli ísť. Rozvoj pedagogických fakult, znížiť ich počet o polovicu, zvýšiť ich kvalitu, jasne znáročný výber a urobiť z učiteľského povolania naozaj trvalé povolanie kvalitných ľudí. Čiže ide nám o to, aby sa celá tá kvalita zvýšila, primerane tomu boli finančné zdroje a potom si môžu aj riaditeľia škôl vyberať ľudí, pretože ten záujem najmä v takých oblastiach, kde plat nie je až taký vysoký v porovnaní s priemerom, aby tam išli kvalitní ľudia. Čiže máme, a to som povedal niekoľko bodov, v tom školstve je viac vecí, ktoré teda chceme, napríklad kredity učiteľov, vzdelávanie zmeniť, hej, mohli by som to hovoriť. To práve som chcel poznamenať, že to naozaj nie je len o platoch, alebo nie je to len o platoch učiteľov, veď konec koncov ani ten štrajk učiteľov nie je primárne o platoch, to je o investícii do školstva, o zlepšení podmienok, čiže ja sa vás pýtam ako bývalého učiteľa, alebo možno aj budúceho, v akom stave je slovenské školstvo? Ja by som takto povedal, na pomery, v akých pracujú učitelia a v akom je investovanie do školstva v Slovenskej republike, je v nečakane dobro. Niekto rátal pomer, že dobre, v porovnaní s vedomosťami a uplatnými a tak sme tam slabšie a prepadávame sa. Ale v pomere k tomu máme skoro najlepší pomer cena-výkon, čiže sme akoby také low-costovi, ako sa hovorí. Čiže z tohto pohľadu všetka česť. Čiže nechcem povedať, že slovenské školstvo je zlé. Slovenské školstvo je podhodnotené a snaží sa zúfalo podávať najlepší výkon, aký dokáže v tých podmienkach. A preto si myslím, že vidím tam takú naozaj dobrú perspektívu, dobrý potenciál, nádej tam vidím, ale nemôžeme sa spoliehať na to, že taká tá zúfalá snaha bude fungovať. Navyše už ani nefunguje, lebo v porovnaní s inými sa prepadávame a myslím, že v modernom svete je konkurencieschopnosť veľmi dôležitá, aby napríklad absolventi našich vysokých škôl neboli klienti úradu práce. A dneska vidíme, že ten trh s vysokoškolským vzdelaním je otvorený. Ja som ako učiteľ na gymnáziu mám veľmi veľa bývalých študentov, ktorí sú v Čechách, študujú tam a potom veľmi prirodzene niektorí tam potom aj zostávajú, lebo ten posun je, takže nie je katastrofálny vďaka tomu, že tí ľudia, ktorí sú tam, sa naozaj veľmi intenzívne snažia, ale máme veľké rezervy, čo sa týka napríklad aj prístupu. A tam skúsim byť taký kritický, som učiteľ, že povedzme si úprimne, toto je také teraz nekorektné politicky, čo poviem, že kto je typický slovenský učiteľ? 50-55 ročná učiteľka. A teraz nič proti ženám, ja
moje kolegyne na gymnáziu, kde som učil, fantastické, a človek okolo 50-ky je veľmi skúsený a pre učiteľa skúsenosť a múdrosť je kľúčová, asi možno viac ako nejaká sila alebo energia, ale veľakrát sú to práve ešte ľudia, ktorí to ťahajú, je to pre nich naozaj celoživotné povolanie, ktorí ho už meniť nebudú. A teda nebudú až tak tlačiť na nejakú zmenu, na nejakú modernizáciu, určite nie na revolučnú. Aj ten plat sa už naučili s tým funguje, majú nejaký nastavený režim. Tým, že sú to ženy, mnohokrát ten model už nie vždy, ale ešte stále je taký, že živiteľ je ten manžel, takže ak ona nie je ten živiteľ rodiny, tak aj tých 500, 600 eur prežije v pohodičke. Čiže je to problém v tom. A čo to teraz znamená? Znamená to? Mali by sme prispieť aj k riešeniu. To je vec, ktorá je podľa mňa fantastická. 70 rokov to nebola vojna, čo nikdy predtým nebolo. Máme životnú úroveň, aká tu nikdy predtým nebola. A nevážime si to. Bohužiaľ. Nemali by sme a prírodne odmietať kvóty. Ja si to myslím, že nie. Lebo ako ste správne povedali, 150 ani 1500 utečencov navyše, keď budú presne, nepoviem, že monitorovaní, ale by som sa niečo iného, ale budú presne určení, budeme o nich vedieť, kto to je, čo to je. No nejakým spôsobom neublíži, práve naopak, pomôže to Európe vyriešiť tento problém. Mrzí ma, že naozaj sa tu za celé tie dlhé mesiace nenašiel jeden človek s víziou, jeden štátnik, ktorý by toto povedal. Prečo je to takto? Ja stále, aj to, čo ste povedali, si nesúhlasím s tým. Proste aj racionálne, aj tak vnútorne pocitovo sa mi to nepozdáva. A stále si myslím, že napriek tomu, že súhlasím s vašim vyjadrením pozitívneho hodnotenia Európskej únie ako myšlienky, aj mnohých tých benefitov, ktoré sú podľa mňa ale vzájomné, zase my sme im ponúkli trh, ktorý je otvorený, aj keď to je malý, povedme, úprimne. Je menší ako Londýn. Áno, ale v tomto prípade tých krajín, ktoré pribudli, kde sme jediná, také Polsko a tak ďalej, máme celkom dohromady veľkú silu, taká B4, nie je to zase až taký malý trh. Chcem povedať to, že z môjho pohľadu ja neverím na silný štát a neverím ani na nejaký super štát ako Európska únia. Pre mňa je euro maximum integrácie, otázka, že či už to nie aj za maximum, ale povedme, je to príjemné mať jedno platidlo, aj keď to platidlo už používam v Rakúsku momentálne z našich susedov, lebo Česko, Polsko, Maďarsko proste nemajú, a Ukrajina už vôbec nie je členom Európskej únie. Schengen je fantastický, aj to veľmi dobré. To, že nie je vojna, chváľme Boha, je to super, je to úžasná vec. Lebo keď spolu rokujeme a spolu podnikáme, nebudeme spolu bojovať, to je proste, to dá zdravý rozum. Na druhej strane si myslím, že sa to preklopilo zase do niečoho, čo by som nazval, že Spojené štáty európske, že táto vízia nebola pri základoch Európskej únie a mňa nenadchýňa. Ako ja som otvorený, ja som ochotný o tom debatovať a nechať sa presvedčiť, radšej nechám presvedčiť, ale nezdá sa mi to, pre mňa, poviem takto, nepoložil by som život za Európsku úniu, za Slovensko. OK, len o tomto som ja nehovoril. Samozrejme, nechce tu nikto z nás nejaký superštát. Ale proste buďme solidárni, lebo máme alternatívu, ako kritizovať jedové kvóty, nie. Poďte, nech tí utečenci idú, nech im tam obrezávajú hlavy, ako povedal pán Kolár, som tu mal. Že mu je to jedno, ani jedného nepríjme, ale dajte alternatívu, ako to vyriešiť, ako. Ako to, teraz sú také vzletné frázy, že sme to zavinili Američania, a riešme to tam, kde to je, ale to nevyrieši nejako ten problém tých utečencov tu teraz pre Európe. S týmto súhlasím. Asi som nedokončil, som sa ja troška snad zamotal s tým, že ja som začal hovoriť o tom super také preto, lebo že neverím na silný štát ani na silnú Európsku úniu v zmysle nejakom štátnom byrokratickom. A pre mňa sú kvóty vynútenou solidaritou a mne sa nepáči. Ja nemám nič, než nemám nič. Ja som za priateľ utečencov. Poviem svoj osobný postup. A my máme Marčeku, kusok odtiaľto, máme tam takú radovku, máme tam aj nejaké menšie bytové priestory, ktoré sú asi nie také malé, ale bývajú tam niekedy podnájomníci. A my sme sa rozprávali so susedmi, sme tam na viaceré kresťanské rodiny a jednak aj reagujú za tú situáciu, jednak prišla aj výzva pápeža Františka, že pri aspoň jednu rodinu do každej farnosti na Slovensku je niekoľko tisícov katolických farností, máme tu ďalšie cirkvi,
To znamená, že niekoľko tisícov rodín malo by to minimum, čo vieme pritiahnuť aj v rámci normálnej zdravej integrácie, alebo nejde len tak, že takto buďte, ale my sa budeme chcieť nájsť spoločne, že komunikovať. Vy ste si povedali, napriek tomu, že zazneli a prebrali sa aj obavy, že máme tu rodiny a tak ďalej, môžeš aj to. Nie, my sme ochotní, ak bude potreba, podotknúť v rámci našej farnosti, že tento bytový priestor sme ochotní spolu sa zložiť na prenájom a prijať a pomôcť tým ľuďom sa integrovať. Čiže ja sám osobne mám k tomu pozitívny postoj a myslím si, a to mi hlboko nesúhlasím s Robertom Ficom, že tá štátnickosť pri zachovaní politického, by som dal, že politických bodov bola dobre niekoľko, ale my tak intenzívne začneme pracovať na tom, že pomáhame utečencom, keby sme vlastne vyrazili ten argument, že urobíme viac dobrovoľne, ako by sme nám chceli nanútiť. To by sa mi páčilo a za to by som ja bojoval. Len naozaj tá štátnická časť zlyhala a vidíme, že pomaly sa hanbíme, že tu zoberieme nejakých pár desiatok utečencov, že toto je podľa mňa najväčšia chyba. Čiže OK, nie som proti kvotám ako čert proti svetenej vode, len nemám rád vidnúť jednu solidaritu. To znamená, že som za to, že buďme solidárni a presne ako ste povedali, máme byť solidárni s Európskou úniou, so západnou civilizáciou, ale urobme to dobrovoľne. To je to, čo sa mne páči, ja som ochotný k tomu prispieť a som na to otvorený. A ako politik, a ako človek. Dobre, pár otázok ešte na záver. Jedna taká, v minulých voľbách ste sa do parlamentu prekuškovali, kde 9960 preferenčných hlasov, teraz kandidujete zo 145. miesta. Dúfate si opäť sa prekuškovať a kto sú vaši voliči, kto vás bude voliť? Dobre, skúsim kratšie. Olano je vlastne reakcia na náš volebný systém, ktorý deformoval Mečiar, ale vtedy nikto nemal odvahu ho zmeniť. A takisto aj myslím, že posunuto chápanie demokracie, ktoré nastáva v Európe a v ďalšom modernom svete, je napríklad to, že väčšia väzba medzi voličom a jeho zástupcom a takisto aj určitá možnosť odvolateľnosti. My vlastne ľuďom umožnili nás odvolať a stačí na to veľmi jednoducho, neurobiť nič. To znamená, ja budem v parlamente len vtedy, ak ma tam ľudia vyslovene budú chcieť a dokonca viac ako iných. A preto som na 145. mieste, čo je moja pozícia podľa počtu preferenčných hlasov, koľka tých úspešných z tých poslancov, ktorí kandidujú, som bol šiestý odzadu, keď je 150 Igor Matovič. Takže na základe čísla 145 tam isto nebude, lebo Olano nebude mať 145 mandátov predpokladá. Vyzerá to tak, nie? Podľa prieskumu. Takže i budem tam jedne, ak ma ľudia budú voliť. Ja osobne dúfam a na základe odoziev verím, že bude mať viac ako tých zhruba 10 tisíc preferenčných hlasov. Netrúfam si tvrdiť, že ich bude mať ja neviem koľko, ale potešil by ma ten nárast, ak by nejaký bol, by to bola známka, že je tu nejaký, tak ako krajinu teší rast HDP, tak by ma tešil rast preferencií. A predpokladám, že našej kandidátke okolo tých 15 tisíc hlasov by mala byť asi úroveň, pri ktorej človek by mal dosiahnuť na poslanecký mandát. Rád by som tie skúsenosti z prvého voľbného obdobia uročil v druhom. Aj takí skúsenejší politici, triezvy, hovoria, že v prvom voľbnom období sa učíš, ako keď začínaš podnikanie, získavaš kontakty, vplyv a v druhom prinesieš oveľa viacej ovocia. Dokonca zatiaľ predbežne nezaprisahávam sa ani nešľubujem, ale myslím si, že možno by to druhé voľbné obdobie mohlo byť aj môjim posledným. U prezidenta je tak nastavený zákonom, hej, a rád by som sa vrátil k školstvu. Netvrdím, možno bude nejaký dôvod kandidovať v 2020, ale teraz by som chcel teda kandidovať, aby som využil, zúžitkoval tie veci. A kto ma bude voliť? Ja som vedel, že jednotlivec ako kresťan alebo ktokoľvek nezávislý poslanec sám úplne veľa toho nezmôže. A preto som začal v rámci, vedel som, že treba zbierať dobrých kandidátov. Začal som sa stretávať s ľuďmi, nielen ja sám, v rámci aj našich kruhov, či už Olano alebo tých kresťanských komunít. A hľadať ľudí, ktorí sú vhodní, aby mali viac času na rozhodnutia na prípravu ako ja. Ja som dostal ponuku 4 dní či 5 dní pred uzavretím kandidátov v roku 2012, teda v roku 2011. Tak ja som už rok dopredu osloval ľudí veľmi konkrétne a začal som sa z nich pripravovať, stretávať, rozprávať a ja som našiel tri také spriaznené duše okrem seba, ale bol som, nemusím ich teraz ani menovať, ale takisto som sa snažil o to, aby sa dostali na kandidátku ďalší ľudia, ktorí tu proste pozujú napríklad v Žiline alebo
na celom Slovensku v rámci tých aktivistických kruhov. No a budem sa snažiť, aby sa títo ľudia dostali, aby sme boli už aj pripravení spolupracovať, nie aby sme sa prvýkrát videli až po voľbách. Snažil som sa, aby sa takíto kvalitní ľudia po dohode v poslaneckom klubu hlavu dostali na dobré miesta na kandidátka, mali dobrú východiskovú pozíciu. A takisto sa snažím v rámci tých kresťanských kruhov odporúčiť alebo ponúknuť, že toto sú dobrí kandidáti, s týmito sa už stretávam. Pretože fakt je taká, že veľká časť ľudí sa o politiku nezaujíma, okrem tých najväčších lídrov nepoznajú skoro nikoho. Takže ja svoje politický vplyv, tých zhruba 10 000 hlasov z minulých volieb, chcem využiť nielen na to, aby som sa ja dostal, ale aby som dal minimálne na známosť mojim voličom a mojim kontaktom, že sú tu aj ďalší kvalitní ľudia, ktorých ja môžem teraz už odporúčiť a sú lepšie pripravení na službu v politike, ako som ja bol pred 4 roky. Dobre. Poslednú otázku moju pripravenú. Tak, zase začali sme odľahčenie, skončíme odľahčenie. S ktorým politikmi si viete po voľbách predstaviť spoluprácu? No to možno nie len na tej voličnej úrovni, ale konkrétne politika. Mali by to byť tí, ktorí sú možno také vaše krvná skupina. Jasné. Začnem najprv od našich, teda z Poľana Nova. A skúsim možno, budem hovoriť Poľana Nova. Určite pre mňa je veľmi dobrý a skúsený politik a človek Erika Jurinová, jedna z pôvodných obyčajných, veľmi rád s ňou spolupracujem a budem spolupracovať. Takisto Veronika Remišová, ktorá je jednotkou našej kandidátky. Janko Maroš, tu zo Žiliny, tiež navrhoval som na kandidátku, je číslo 10. Pre mňa ďalší kandidáti, ktorí teda nie sú politici a ktorí možno nie sú až takí známi, ale z tých politikov ešte, ktorí sú na kandidátke, tak Dano Lipšic je pre mňa veľmi skúsený politik, ktorý naozaj to myslí úprimne. Veľakrát som ho videl v akcii a mám s ním veľmi dobrú skúsenosť. Napriek tomu, že niektorí ľudia, ako sa hovorí, ho nemusia. Mal by sa menovať ďalších určite, Martin Fecko, samotný Igor Matovič, z tých poslancov, ktorí teraz sú v parlamente. Ale skúsim prejsť k iným stranám. Snažím sa udržovať komunikačné kanály podľa možností vo všetkých politických stranách, aj kvôli tomu, že niekedy ten náš Igor je taký radikálny a moc sa tak nevedia porozprávať potom s niektorými tými lídrami. Aj keď nie je to vždy také, ako to vyzerá pred obrazovkami, tak napríklad taký môj komunikačný kanál v sieti je pani primátorka Prievidze Katarína Macháčková, s ktorou teda dosť komunikujem. A myslím, že dvojka na kandidátka je podpredsednička siete, čiže myslím, že má vplyv na rozhodnutia. A aj z Radom Procházkou v podstate viem komunikovať. Týkame si, máme na sebe telefónne číslo, ako treba, ale väčšinou využívam ten komunikačný kanál, ktorým je pani Macháčková. Napríklad v KDH s viacerými, ale taký pre mňa taký príjemný chlapík v politike je Paolo Zajac, ktorý bol istý čas aj predsedom poslaneckého klubu, takže ja ako predseda poslaneckého klubu som si aj pracovne sa stretával v rámci parlamentu, ale je veľmi rozhľadený, veľmi aktívny, šikovný a taký ľudský, nebucháne dverami alebo nevyhraňuje sa tak, že dá sa s ním komunikovať. Dokonca v smere, pretože keď sme napríklad niečo chceli, aby prešlo, tak sme potrebovali s nimi komunikovať a mal som dobré vzťahy a komunikáciu s Janom Podmanickým, predsedom výboru pre rodinu a sociálne veci, ktoré tu je, myslím, zo Staré Bystrice. V Saske napríklad, s viacerými aj tiež, to si špeciálne možno Ľubo Galko, ktorý vedľa mňa sedí na výbore pre obranu a bezpečnosť, tiež neriešili viaceré veci, prípadne sa bavili politicky. Koho tam ešte máme v parlamente? Z Mostu. A s tým máme asi najslabšie vzťahy, ale nie, že by boli negatívne, ale oni aj tak menej sa poukazujú v tom parlamente. Oni majú takú svoju politiku, ale napríklad ček aj s pánom Bugárom, aj s Lacom Šojmošom, ktorý bol predseda poslaneckého klubu, tiež som s nimi vedel komunikovať. Asi aj stačí, nie? Dobre, stačí. A skúsme ešte načrieť trošku, že s kým teda naozaj sa nemusíte, neračíte. Ja som za to, že nie vždycky treba negatíva vynášať v tom slova zmysle, že nie, určite nie je nikto, ktorý by som nebol z tej 150-ky, prípadne prirátame k tomu vládu,
ochotní ani prehodiť slovo, že proste nie. Jednak je to tak pracovne divné, aj kresťanské a ľudské, alebo niektorí ľudia, teda prevažne z vládnej strany Smer, ktorí aj ľudský som mal s nimi problém, pretože sa ani nedajili s niektorými postojmi, ktoré boli, no také, neviem, podľa mňa uražajúce ľudskú dôstojnosť a jednoznačne v rámci nejakých záujmov. Nechcel by som menovať, ale boli niektorí poslanci Smeru, ktorých som teda fakt nemusel, ale keď bolo treba napríklad v rámci nejakej práce na nejakom zákone alebo v rámci práce v výbore, tak som s nimi normálne rozprával ako s kolegami. Ďakujem. Dalo by sa debatovať ešte dlho, ale ja teraz radšej dám naozaj ľuďom, keď by sa chcel niečo počítať. Ďakujem pekne. Pozdravujem ťa, Richard, sa poznáme, my sme pri 4 roky spolu. A my doma my sa chcem o dve otázky opýtať. Jedna, tá prvá, teraz je to tak prieskumov, že možno 3 hlasy v parlamente a môže pravica zostávať vládu. Vedel by si predstaviť svoju nejakú aj ministra. Ale to prvá, ešte poviem aj druhú otázku. A druhá otázka je k tým kvótam. Mňa tak napadlo, prirovnajme to takej služkovej, že žiaci, bude ich stáť služku a koľko, oni sa tak naplánujú, po toľko sa budeme skladať. Jožko, ten je z chudobnej rodiny, ten dá menej, ale musíme ten balík dostať. Teraz máme nejakých utečencov, tak tá Európa proste takto spravodlivo, vy ste chudobnejšia krajina na Slovensku, vy zoberete 1000. Mne sa to zdá pomerne, ja sa prikláňam k pánu šéfredaktorovi, že to nevnímam až také zlé. Z tohto pohľadu je to podľa mňa spravodlivé rozdiel, my sme až tak veľa nedostali, takže skús tomu ministrovi a potom tomuto ďakujem. Ja by som začal najprv s tými kvótami. Ja som povedal, že ja neodmietam kvóty ako čert svetenú vodu. Je to aj taký určitý politický postoj. Poviem takto. A je to politické, hej? Ja som si to tak uprával, som sa s viacerými ľuďmi, napríklad konkrétne o tejto téme, sa mi povedala taká vec, že Cyril Vasil, arcibiskup, ktorý kázal na puti v Šaštine, a ja som tam vtedy nemohol byť, lebo som bol na puti ozbrojených síl v Ríme, tak on nabrý nepriveteľ do Ríma, ja som sa s ním stretol na veľvyslanectve a bavil som sa asi pol hodinu len medzi štyrmi očami na tú tému s ním. A on povedal jednu vec, takú zaujímavú, že viete, ja chápem to, že je rozdiel, ako sa k tomu stáva ako človek, alebo ak vy ako človek, ako politik. Že ako človek, ako kresťan má byť otvorený, ale vy ako politik, vy ste nesľubovali vernosť ani Európskej únii, ani OSN, ale len Slovenskej republike a jej občanom a sľúbili ste, že budete plniť svoje poslanie vy v ich záujme. Väčšina občanov Slovenska má taký záujem. To znamená, ja neodmietam ako človek, dokonca ani ako politik to neodmietam, ale som povinný brať do úvahy to, že minimálne musíme ľudí upokojiť s tým, že toto vám neublíži. To znamená, budem to presadzovať. Ľudia chápu kvóty ako niečo, čo sa stane asi také dobré, tak by sme prijali 2000, 3000, 5000, ale to sú len dočasné a potom bude a to a hneď tamto. Proste zatiaľ si myslím, a uvidím chybu, že ľudia to nemajú odkomunikované. Preto aj ľudia ako napríklad Boris Kollár, ale v podstate aj Robert Fico na tom ťažia, že ja som rád, keď o týchto veciach môžeme rozprávať na rôznych tvorách, aj na tomto napríklad, a ľudí edukovať. A pre mňa je spôsob. Neodkladníme tie kvóty, pokiaľ naozaj občania nepochopia, že to pre nich nie je hrozba a budú s tým súhlasiť. A musím vám úplne povedať, ja sa nebojím ohlasiť. Ja už viem, keď tie politiky fakt plné zuby. Ide mi o to naozaj, len keď si sadnem a v tichu pouvažujem, nebudem ako slon v porcelán, nezačnem hovoriť áno a toto. Ja ako učiteľ mám tendenciu v prvom rade to ľuďom vysvetľovať. Keď sa nám to podarí, mimochodom inak, to je veľmi podobné pri potratoch, napriek tomu, že sme začali s takým zhodnotením, že som ultrakonzervatívny, ja som presvedčený, dokonca včera to bolo v Prešove, som hovoril jednomu kňazovi, ktorý strašne a konzervatívne tak hovorí, pozrite sa, sme v demokracii, majú právo mať zastancovia potratov svojich poslancov v parlamente? No majú. Ako to bolo nespravodlivé, keby sme ich nechceli potlačiť. Ja mám taký názor, ale musíme to rešpektovať. Čiže ja sa s ľuďmi snažím diskutovať a pokiaľ mi presvedčíme ľudí, že ľudia to budú minimálne chápať, nemusia byť dačenie za, minimálne chápať, tak sa dá potom rozprávať aj o tých ďalších veciach. Ja si myslím, že väčšina populácie to nechápe a veľká časť politikov sa snaží na to viesť a nesnaží sa to vysvetliť. Napríklad, hoci nie úplne súhlasím s postojom Mosta v tomto, ale myslím, že oni sa snažia aspoň, odvážili sa aspoň otvoriť debatu a nebyť taký populistický v tejto veci. Čiže nie je to taká jednoznačná odpoveď, hovorím, že nie som
a priori 100% proti kvotám, ale myslím si, že zatiaľ nemám dôvod zmeniť názor na to uznesenie, za ktoré som hlasoval a kde sme kvóty odmietli, pokiaľ sa nebudú riešiť aj ďalšie veci a s tým, že podporujem to, aby sme pomáhali utečencom na dobrovoľnej bázi a v tomto sme napríklad aj apelovali spolu s Branom Škripekom aj na premiéra, že to je proste málo. Za takýchto okolností nám úplne právom Európa vyčíta tie veci, úplne právom. No a druhá otázka, ja vám poviem takto, že ja nemám politické ambície nejaké v zmysle nejakých funkcií. Pre mňa by to bola aj vzhľadom na to, že mám rodinu tu v Žiline, veľká obeta, ak by som sa mal nejak zaviazať v exekutíve. Samozrejme, že ak by som takú ponuku dostal, tak by som si sadol, zvážil by som si poprvé. Máš vôbec na to, nejdeš sa na niečo hrať, hej, to je prvá vec. A vypočul by som si ľudí, ktorí možno so mnou nesúhlasia, majú iný názor, a aby ma podľa možnosti objektívne zhodnotili a povedali, či vôbec mám na tým uvažovať. A druhá vec je, pochopiteľne musel by som riešiť teda to, že by som bol už stále v Bratislave, minimálne pondelok až piatok, takže by som chcel riešiť niečo s rodinou. Ale ak by som vnímal, že je to správne, že by to pomohlo Slovensku, bol by som to ochotný prijať, teraz ľutujem to, že som to povedal, alebo vôbec to nesmačený. Viem si predstaviť, aby sme chceli špekulovať, ľudia to majú radi. Viem si predstaviť dva posty teoreticky, ktoré by som bol ochotný vôbec o nich uvažovať, a to je minister školstva a minister obrany. 4 roky som bol vo výbore pre obranu a bezpečnosť a jednak som myslím, že trochu do tej témy prenikol a máme dobré kontakty a je to dôležitá téma, aj keď určite nie je taká kľúčová ako školstvo. Ale uzavriem to takto, veľmi vysokou pravdepodobnosťou nič také riešiť nebude musieť a skôr by som dal, že keby som aj riešiť musel, tak by som do toho asi nešiel a skúsil by som odporúčiť niekoho iného. Ale myslím, že na stav a počet našej armády by ste si vybrali teda naozaj dobrý rezor, taký nenáročný. No nie, je tam problém. Napríklad to, že sme v NATO, leží v žalúdku dosť veľa občanov tejto republiky, čiže je to politicky dosť citlivé. Je tam veľa takých citlivých vecí. Ja som si tiež tak myslel predtým, ako som bol v tom výbore pre obranu bezpečnosť, že však čo armáda vojačikovia postrieľajú, však 70 rokov nebola vojna. Jasné, nie je to rezor s takým globálnym dopadom a s takým prejednikom s bežným životom ľudí ako školstvo, zdravotníctvo, to absolútne myslím. Dá sa tam veľa peňazí zase otočiť. Asi, hej, vyzerá to... Dobrý nápad. Hej, vyzerá to inak, že hej, no. Inak, podarilo sa nám vo výbore pre obranu bezpečnosť jednu vec, že sme tlačili alebo priviedli tými stále tými mimoriadnymi výbormi ministra obrany k tomu, že sa zaviazal, že vždy, keď sa bude nejaká väčšia zákazka o nej vôbec uvažovať, tak automaticky predtým, ako to predstaviť do parlamentu, bez toho, aby sme do toho nutili a zbierali podpisy, nám to príde predstaviť do parlamentu a vystaví sa našim otázkam za tých poslancov, ktorí sa špeciálne vedú k obrane bezpečnosti. Samozrejme, že nás môže hodiť za nos a my si musíme zháňať informácie, ale je to aspoň v rámci demokracie nejaký plus krok dopredu. Inak, nedá mi to sa neopýta, lebo mne sa celkom páči. Mám trošku na druhej strane obavy z tej veci, že dobrovoľná vojenská príprava, alebo čo to tu je za nezmysel, že ja si mi povedzte, že akí ľudia dobrovoľne pôjdu zahrať na vojačikov. Stratené, ktorí sa ináč nevedia uplatniť a ktorí majú proste nejaký škorobný vzťah ku zbrania a my im tie zbranie dáme a ešte, ja neviem, ich za to budeme aj platiť, alebo čo. Tento nápad naozaj nekvituje. Vlastne oba. Dobrá otázka a som rád, že ste povedali, lebo treba o tom rozprávať. Napríklad ja, keby som bol, by som spĺňal podmienky, ja by som určite išiel. Podľa katechizmu katolíckej cirkvi sú tri základné povinnosti občana voči štátu. Platiť dane, braniť krajinu a voliť. A ja si stále myslím, že to súvisí s veľmi s láskou k Ukrajine a byť súčasťou obranného zloženia. Ďalšia vec je, tie veci, ako sú navrhnuté a prešli vlastne všetky politické strany, odsúhlasili, sú ďaleko od toho, ako sú obavy, ktoré ste vyjadrili aj vy. Za nich také by sme nehlasovali. Prvá vec, tí ľudia prejdú pohovormi a už dnes je do armády oveľa väčší záujem, než môžu prijať. To znamená, že mnohí posielajú preč, takže dá sa vyfiltrovať to, že tam prídu aj nejaký normálny. Ďalšia vec, je to veľmi základný výcvik,
veľmi základný výcvik a nejde o to, že on tak niekomu dáme pušku do ruky. Dokonca primárne to budú ľudia, ktorí budú v nebojových jednotkách. Bojové jednotky sú pre profesionálnych vojakov. Ide skôr o to, že tí ľudia by napríklad mohli pod nejakým, v rámci vojenskej organizácie a ozbrojených síl pomáhať pri veciach, kde nasadzujeme profesionálnych vojakov, ktorí sú pre nás drahí. Bo profesionálny vojak jednak výcvik, jednak plat, jednak vlastne dôchodkové zabezpečenie, to všetko z neho robí drahého zamestnanca alebo drahú osobu. A na to, aby on ukladal vrecia s pieskom, je to strašne neefektívne. A navyšovať počet vojakov a malo by ukladať vrecia s pieskom je hlúpe. Čiže aby sme mali v každom nejakom Žiline niekoľko desiatok ľudí, ktorí sú pripravení a za to, že sú v pohotovosti, dostanú 500 eur ročne, povedzme, hovorím rádovo, a sú vycvičení a majú nejakú prísahu, tak si myslím, že je to efektívne. Určite by som nebol za nič také, čo ste popísali, že to je bolo naozaj šialenstvo. Takže je dobre si to aj tak prejsť a uvidíme, ako to bude fungovať. Ja si myslím, že je to bežné vo svete, Spojené štáty americké majú národné gardy, ktoré sú na oveľa vyššom leveli zapojením bežných ľudí do vlastne do tých ozbrojených zložiek. V Českej republike sa to tiež robí. Takže myslím, že by to mohla byť dobrá vec. A áno, všelikde sa najdú všetky čudní ľudia, takže to bude úloha tých pohovorov a tých testov, aby sa tam nejakí ľudia, ktorí by si chceli akože obrazne zabúchať do niekoho alebo zastrieľať, aby sa tam nedostali. Navyše oni veľmi rýchlo zistia, že to nie je o tom. A málo koho nevedie, povedzme, patriotizmus alebo obyčajná nejaká snaha pomôcť krajine, že by mal záujem, keď si predstaví, že jeho najčastejšia úloha bude, že bude ukladať vrecia z piesku, keď príde nejaká pohroma. Takže nevidel by som to až tak zle. Dovolte mi, že som to bude skepticky. Nech sa páči. Dobre, ešte nejaká otázka. Vedel by si predstaviť, včera som bol osobne, som sa s ním vyprával, s Borisom Kolárom, hej, bol tu. A stretol som sa s ním a povedal mi, že on nemá problém proste zložiť, keby náhodou sa stalo to, že by vyhral, hej, že on nemá problém zložiť vládu s hocikým, len aby to boli slušní ľudia. Vedel by si si predstaviť s ním spoluprácu? Predstaviť nie, si tieto chvíli predstaviť, ale samozrejme, poviem asi tak, že nechcem byť a priori odmietavý, ale moc sa mi to nezdá, celý ten projekt Boris Kolár, Sme rodina, kandidáti, ktorí sú tam, neviem, ako tak poviem pri mne, pre dobro Slovenska, nie pre seba, kvôli sebe, si nemyslím, že by bolo nejaká úžasná vec, keby Sme rodina prekonalo 5% kvórum a poviem také moje zbožné prianie, nedaj Bože, aby sa to stalo, hej, že nepáčilo by sa mi to. Na druhej strane si, OK, dobre, demokracia, však keď ľudia dajú hlas, tak rešpektovať to možné, ale mám taký trocha pocit, že okrem zo pár vyjadrení, ktoré chytili ľudí za srdce, lebo sú také možno, dá sa s nimi všeobecne súhlasiť, tak nemyslím si, že to je človek, ktorý by Slovensko potreboval v politike. A verím, že sa na tým nejak vážnejšie nebudem musieť zamýšľať o možnosti zostavovať s ním vládu. A tým ho nechcem akože nejak ľudsky demonestovať, ale nemyslím si, že v politike by toto bol prínos pre Slovensko. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Čas sme vyčerpali, teda vidím, že už ani otázky nie sú. Tak pán Vašečka, dovolte mi, aby som vám poďakoval, že ste prišli a zaželal vám veľa šťastie a úspechov a minimálne 10 000 tých preferenčných hlasov, aby teda opäť ste, aspoň na težké roky, nemuseli znovu do toho nášho rôzneho školstva finančne poddimenzovaného sa vrátiť, teda až za tie 4 roky, keď ho napravíte. Dobre, ďakujem pekne za príjemný čas, aj vám za profesionálnu vedenú diskusiu, aj hosťom, aj personálu, aj za tým. Ďakujem a pre všetko dobré Žilinskému večerníku. Nech sa darí, aby sme mohli si počítať, mohli mať informácie, aby to pomáhalo Žiline. A aj tým vašim politickým diskusiám, ale to my sme toto museli nás vrtať, tak je to správne. A potom ľudia sa musia rozhodnúť. Takže ďakujem.